veľa, keď spievame tú pesničku, tak naozaj myslíme na nich, pretože sú to ľudia, ktorí nás naučili oveľa viac o živote, ako to, že každú prekážku máme brať naozaj zo svojho najväčšou zbraňou, chcem aj toho menej ako krajina možno. Tak každú prekážku naozaj k najväčšou zbraňou je ten smiech a úsmev a nikdy sa nesťažujú. Takže príklad pre nás. To sa volá skladba Havakamaj, čo znamená držať sa za ruky. Takže hovorí o tom, že prečo by sme mali kráčať životom sami, keď môžeme ísť zle. Thank you.